Ahoj, moje meno je Peťo, pochádzam z východného Slovenska, konkrétne z mesta Snina. Dnes sa budeme baviť na tému vzťahológie a niečo o mne. Mám 26 rokov, som vyštudovaný ekonóm, avšak už 6 rokov sa budem neformálnom vzdelávaniu, konkrétne práci s mládežou a európskym projektom Erasmus+, a taktiež som projektovým manažerom vedenia neziskovej organizácie. Dnes si povieme niečo o 5 jazykoch lásky. Takže, určite máš v živote veľa priateľov, známych, žiješ s rodičmi, máš súrodencov, každému prejavuješ lásku. To, ako prejavujeme lásku, má mnoho podôb. Lásku môžeš prejavovať mnohými spôsobmi, konkrétne si povieme dnes o 5. A aby sme vedeli definovať o tom, ako lásku príjmame alebo ako lásku dávame, veľakrát sa nám stáva, že nechápeme, čo sa deje, ak nám niekto prejaví lásku. Veľakrát si povieš, môj rodič ma nechápe, môj rodič ma neľúbi, alebo moja partnerka mi proste nikdy nepovie, že ma má rada, alebo že si váži, čo som pre ňu urobil. To môže byť práve problémom, ak nepoznáme 5 jazykov lásky. Konkrétne si povieme o všetkých 5. Prvým z nich je fyzický kontakt. Čo to znamená? Niektorí z nás majú radi fyzický kontakt v mysle objatí, držania za ruku, možno pohľadenia. Niekto z nás tomu nepridáva váhu. Hej, ak niekoho objímeš, dáš mu pusu, pohľadíš ho. Niekto si povie, že OK, to nie je pre mňa, takto lásku neprejavím. Niekto z nás je taký, že stále ťa objíma, boskáva ťa, musí byť pri tebe. Hej, to môže byť jeden jeho jazyk lásky, to znamená fyzický kontakt. Ďalej, tu máme slova uistenia. To znamená, človek potrebuje počuť, že ho má niekto rád, že spravil nejakú dobrú vec, že si vážim to, čo pre mňa robíš. Vážim si, že si dnes umil riad, vážim si, že si mi pomohol s úlohou a som rada, že ťa mám. Ďalej, niekto z nás rád dostáva dary. Túži byť obdarovaný. Hej, dar nemusí byť niečo drahé, nemusí to byť nejaký šperk, nejaké zlato, stačí, že je to niečo odo mňa, je to od niekoho. Niekto je rád, ak dostane maličkú pozornosť, nejaký pozdrav. Ráno, keď odchádzaš do práce, nájdeš si možno pri dverách dezert, čokoládu, správené ráno, nejaký pripostel. To môže byť darom, ktorý ty oceníš. To je pre teba ten jazyk lásky. Ďalej máme služby a skutky. Máš priateľku, ktorá v kuse umýva riady, ktorá v kuse žehlí, perie, varí a je potom nešťastná, že ty to nikdy nepovieš, že si to neoceníš a má pocit, že ju neľúbiš. Je jazykom lásky, je služba alebo skutok. To znamená, ona pre teba spraví to. Ona ti možno nepovie, že ťa ľúbi, má ťa rada, poďakuje ti za niečo. Ale tým, že pre teba urobí kopec vecí, to je ten jazyk lásky. Posledným jazykom, o ktorom sa dnes budeme rozprávať, je pozornosť. Niekto ti daruje pozornosť v mysle toho, že je s tebou, vypočuje ťa, sadne si s tebou spolu na kávu, rozprávate sa večer, vypnem telku, poďme sa porozprávať, venuje ti ten čas, venuje ti pozornosť, vypočuje ťa. Ak sa bavíme o týchto 5 jazykoch lásky, každý z nás má iný jazyk lásky, ktorým rozpráva, to znamená, môj jazyk lásky je fyzický kontakt. Ja mám rád, ak ma niekto objíme, mám rád, ak mi na niekto pusu, drží ma za ruku. Pre teba to môže byť niečo úplne iné. Hej, ty môžeš mať napríklad slova uistenia alebo dary. Taktiež je rozdiel, ako ľudia vnímajú naše jazyky lásky. Hej, možno ty rád máš fyzický kontakt, ale tvoja priateľka má rada slova uistenia. Napríklad. Čo bude našou úlohou? Čo bude tvojou a takisto aj vašou úlohou? Prosím ťa, porozmýšľaj o tom, čo je tvoj jazyk lásky. Čo je pre teba to dôležité, či rád dostávaš dary alebo máš fyzický kontakt. A taktiež skúsa zamyslieť o ľuďoch v tvojom okolí, kto má aký jazyk lásky a skús to aplikovať. Skús zistiť, ak má niektorá fyzický kontakt, skús objím ho, daj jej pusu, chyť ju za ruku, alebo jej venuj čas, alebo pre ňu niečo spraviť. To bolo všetko z 5 jazykov lásky. Ďakujem, veľa šťastia.